Good afternoon. We knew that today is very difficult. Dobré odpoledne. Dneska jsme věděli, že nás čeká těžká hra proti tomu týmu. Zvlášť, když jsme včera prohráli o 16 bodů a dneska už bylo těžké to nějak změnit. I think this team is go far away in this challenge camp. A good team that will go victorious in this challenge. I think so in the championship too. Congratulations to the. Myslím si, že ten tým to dotáhne velmi daleko v téhleté challenge i v mistrovství, protože je to opravdu velmi, velmi dobrý tým a tímto jim chci pogratulovat a taky bych chtěl pogratulovat mému týmu za snahu. Tak my sa tešíme z toho, že sa nám na tretí pokus podarilo postúpiť v tom pohári. Určite sme radi, že ten zápas sme zvládli aj ten dnešný, tak ako včerajší, a že ten výsledok bol v podstate jednoznačný, že si myslím, že sme si splnili povinnosť v tom dvojzápase a boli tam lepšie, boli tam horšie momenty, ale určite sa tešíme na ďalšieho supera a som rád, že ten dvojzápas, tak ako kolega povedal, že bol korektný a jednoducho ešte raz ako tešíme sa na to, že ideme ďalej. Díky. Může vám to pomoct tady ty výsledky i do té další fáze Interligy, kde tak nějak se ještě pořád hledáte? Ja by som nepovedal, že sa hľadáme, ale skôr to bola taká škola trpezlivosti pre nás ten dvojzápas a to, čo nám chýbalo napríklad vo Veselí a v istých momentoch aj v Šali potom, tak si myslím, že to bolo také, že fakt ako sme museli byť trpezliví a v podstate si počkať na tie situácie, hlavne v defenzíve. Tak ja dúfam, že sa to odrazí v ďalšom kole v Písku, že fakt, že budeme hrať trpezlivo a že sa to premietne v ten výsledok, ktorý chceme, to znamená tam vyhrať budúci týždeň, ale pre tie niektoré kočky je to prvá skúsenosť s nejakou európskou hádzanou mimo nejakých mládežníckych reprezentácií, takže určite skúsenosť cena.